s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Ján hlásal: Po mne prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden ani zohnúť sa a rozviazať mu remienok na obuvi. Ja som vás krstil vodou, ale on vás bude krstiť Duchom Svätým. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. V tom, ako vystupoval z vody, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Bratia, sestry, milí priatelia, utorok som hovoril, že už je po sviatkoch, ale ešte bolo aspoň vonku pekne, však sneží, krásne prostredie, no dnes je už aj po snehu, aj po krásnej zimnej atmosfére. Sme si aspoň trošku ten sneh užili, teda ktorý sme si užili, však my starší to máme horšie, sa bojíme, že spadneme, radšej sme bez snehu. Deti majú veľmi radi, keď je sneh, samozrejme. A teda aj ktorí majú radi zimné športy. Lyžiarske strediská boli počas druhej polovice prázdnin plné šantiacich detí. Tešia sa nielen na lyžiach a snowboardoch, ale aj na sánkach, na korčuliach a pri mnohých iných zimných hrách a športoch. Pričom nie všetko to ide automaticky, že hneď sú v tom zorientované deti, nie. Keď korčule sa musia aspoň naučiť. Korčuľovanie, ktorý to až baví, alebo lyžovanie prvýkrát na lyžiach, to nie je nič moc. Spomínam si, ako som bol pred niekoľkými rokmi svedkom rozhovoru jedného malého chlapca so svojím ockom. Takto sa ma pýtal: Ocko, a prečo Janko s Ferkom išli na ten druhý vlek? Preto, lebo oni sú starší a vedia už dobre lyžovať. A to je veľmi strmý kopec. Ty by si tam ešte nudíš. Najskôr sa musíš naučiť jazdiť na tomto miernejšom. Ocko, a ty si tiež nie je dobrý lyžiar, keď si tu so mnou? Veď ja som naučil aj Ferka, aj Janka lyžovať, tvojich starších bratov, a teraz som tu s tebou, aby som aj teba naučil, aby si aj teraz bol výborný lyžiar. A práve k tomuto otcovi, ktorý sa znížil svojmu synovi, by sme mohli pripodobniť Krista v situácii, o ktorej sme počuli v dnešnom evanjeliu. Totiž je tu otázka, prečo Kristus na začiatku svojho verejného účinkovania prichádza k Jordánu, kde Ján krstil ľudí na znak pokánia a zmeny života. Teda boli tam tí, ktorí potrebovali zmeniť svoj život, ktorí nežili správne a dobre, hovoríme iným slovom hriešnici. Prečo tam Ježiš prichádza, keď je bezvinný? Odpovede samozrejme môžu byť rôzne, spomeniem aspoň 3. Poprvé, Kristus zostúpil do vody Jordána medzi hriešnikov, aby ukázal, že vlastne kvôli ním prišiel. A neskôr, keď vyčítajú farizeji, že jedáva s mýtnikmi a hriešnikmi, tak Ježiš hovorí: neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. A túto vec deklaruje Ježiš už na začiatku svojho verejného účinkovania. Druhé možné vysvetlenie: Kristus zostupuje do vody
krste v Jordáne. A Ján hovorí, že hľa Boží baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Ján Krstiteľ hovorí to v súvislosti s Ježišovým krstom v Jordáne. Tretie vysvetlenie, jedno z možných, ešte ich viac samozrejme, Kristus zostúpil do vôd Jordána medzi hriešnikov, aby nám, ako Boh na zemi, znovu ukázal, že súčasne je jeden z nás. Toto je vstup do verejného účinkovania a on nám ukazuje, že všetko, čo nás bude učiť, je pre nás. Pre našu spásu to najlepšie. Ježiš to neučí zhora, on zostupuje k nám dole. Neťahá nás za volier, ako niekedy deti, keď sú neposlušné. Ježiš nie je želiavý, ktorý nám spúšťa poláne nejaký hák, za ktorý nás chce vytiahnuť hore. Ježiš sa tvári ako partner, podáva nám ruku. A to je, myslím, veľmi symbolické a dôležité gesto pri začiatku jeho verejného účinkovania. On to účinkovanie realizuje ako obyčajný človek. Aj keď odteraz bude vystupovať ako rabi, ako učiteľ zákona, ktorý chodí a vyučuje, môžem povedať, že aj v tom vyučovaní to nebude učenie zhora, ako to niektorí múdri učia. Samé cudzie slova, poučky, nezrozumiteľné odborné výrazy. Ježiš sa mohol zahrať na super teológa s x poučkami a definíciami. Nie. Ježiš zostupuje aj v učení a hovorí maximálne priateľne i pre tých najjednoduchších. Jeho podobenstva dodnes sú väčšine ľudí veľmi zrozumiteľné. V tomto smere teda naozaj učí ako jeden z nás. Avšak práve vtedy, keď Ježiš zostupuje k Jordánu, zaznieva Boží hlas. Ako sme to počuli u Marka dnes. V tom, ako vystupoval z vody, videl otvorené nebo a ducha, ktorý ako holubica zostupoval na neho. A z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Teda nie si obyčajný človek. Boží syn. Povýšenie prichádza vtedy, keď je Ježiš zostúpený a keď sa ponižuje. Veľmi dôležité poučenie, ktoré si myslím, že z tohto sviatku si môžeme zobrať aj pre náš život, pre život Ježišových stúpencov alebo nasledovníkov. Mimochodom sme v závere Vianoc, kedy sme vnímali, ako Jozef a Mária, ako biední chodia po Betleheme, nenachádzajú útočisko, ako v Lukáš nebolo pre nich miesto v hostinci. A vtedy zrazu prichádzajú anjeli a pozývajú pastierov a prichádzajú traja králi z východu s darmi. Vtedy, keď je Svätá Rodina najponíženejšia, je povýšená. Ježiš neskôr to sám hovorí, to sa ponižuje, bude povýšený. A táto udalosť otvoreného neba a Božieho hlasu sa ešte raz opakuje. Dobre viete, kedy v Evanjeliu to bolo niekoľko týždňov pred Ježišovým učením na hore premenenia, kde pred Petrom, Jakubom a Jánom opäť ho hovorí, toto je môj milovaný syn. V ňom mám zaľúbenie, jeho počúvajte. Lebo potom prichádza maximálne poníženie na kríži a súčasne maximálna sláva pri vzkriesení. Tie veci proste, ako si idú spolu. Mimochodom, neviem ani presne povedať, že koľkí ľudia boli svedkami pri krste tohto Ježišovho povýšenia. Marek a Lukáš hovoria, že slova odzneli, ty si môj milovaný syn. Matúš hovorí, že toto je môj milovaný syn, čiže slova boli adresované viacerým, minimálne Jánovi Krstiteľovi, ktorý hovorí o sebe, že na ňo videl zostupovať ducha na Ježiša a dosvedčuje, že toto je Boží syn.
Ale to nemusíme samozrejme rozoberať. Ide o tú myšlienku, že keď sme ponížení, sa dokážeme ponížiť, vtedy pre nás prichádza povýšenie a víťazstvo. Myslím, že v týchto dňoch, najmä v januári, sa bude veľa hovoriť o rodine. Aj v rodine to je podobne, v manželstve medzi manželmi. Veľakrát nechceme byť ponížení, najmä tým partnerom. My to vieme lepšie, my to vieme dobre, my tomu rozumieme a je to takto. A ja mám vždy pravdu, ty nemáš a tak ďalej. Manželka má vždy pravdu, však sa hovorí. No a často nemáme chuť priznať si vinu. A pritom to je tak, že nás v robote nahnevá kolegyňa, sme vystresovaní, prídeme domov a muž si to zlízne, nie? Alebo chlap sa nahnevá na nejaké veci v aute, no a doma z toho nesú všetci, aj žena, aj deti. A vtedy dokážeme povedať, prepáč, to je môj problém, ja som to nezvládol, nevedel som veci odfiltrovať, ja som ten, ktorý vyvolal túto škriepku úplne zbytočne. Ak sa ponížime, vtedy vyhrávame. Aj pre tým partnerom, nie? Však keď partner pred nami si prizná chybu, ako reagujeme? Takže mu ho ideme utopiť? Nie, povieme si, to je v poriadku. Vtedy vyhrávame. Poníženie nám prináša povýšenie i v očiach partnera, i v Božích očiach. A v konečnom dôsledku je to povýšenie pre vzťah, teda pre lásku. A nielen v rodine, samozrejme aj inde. A dnes hovoríme, že sme pozvaní do Ježišovej školy, dnes Ježiš začína alebo vstupuje do svojho učiteľského úradu, týmto obradom krstu, tak môžem povedať, že to je učiteľ, ktorý učí celou silou svojej osobnosti, všetkými svojimi postojmi. A je to učiteľ, ktorý hovorí, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. To je jeho odkaz pre nás. Samozrejme, do tej školy treba nám znovu nastúpiť. A nastúpiť do školy znovu, niekedy už aj 60 alebo 70 rokov života, znamená aj to, že doteraz sme tú školu ešte celkom nezvládli na jednotku. Ešte máme stále čo dobíjať. Čiže je to aj pre nás, možno už zrelých kresťanov, nejaké poníženie. Ale ak dokážeme Ježišovi povedať, Pane, ešte stále nie som tam, kde by som mal byť, kde by som mala byť. Ešte stále ťa prosím, uč ma a chcem chodiť do tvojej školy, lebo ešte veľa mám zmeniť vo svojom živote. Ak dokážeme prijať tento postoj, tak vtedy určite nám Ježiš dá aj povýšenie v našom živote a určite aj povýšenie nebeskej vlasti. Amen. Amen.